Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videjku a tentokrát to bude Sliterio. Čo to je? Sliterio poruch. OK. Berem si skin. To. A dáme si to prečo mám takú onu prečo mám šipku? No okej, to ani sama neviem. Nie je to pravé Sliterio, ale skúsim to. Koľko mám? 90 102. No to nie je veľa, ani málo. Ja tu sa motám. Jup. Ja idem. Vyjde nové videjko. Áno, vyjde nové videjko. Aspoň nebudem ticho, tak to budem hovoriť. Neviem čo. Určite to budú prostosti. Ešte sa nedá zjesť. Ja tu nič nechytím, ako ja musím ísť do stredu, ja som skoro na kraji. Prečo tá minimapa sa mi sekla. Prepáčte, že hovorím troška potichu. Nemôžem ísť takto dole asi. Šikmo. Od títo palky z rúdy ma tu zjedí. A nechcem to. No tá nie je moc veľká, ale... OK. Môj kamarát mi prezradil dačo, ale že s akým menom vyhral. No, lenže si to už... Ja už viem, čo toto bolo. A jeho kanál máte v popisku, keď... No, už ja si nebudem youtuber. Jeho kanál máte v popisku. Asi. Nebudem asi youtuber. Ale o tebe nehovorím. Je tu môj brácha. Čaute. Takže... Ja neviem, ako hovoríš, keď ja nepočúvam, jak to nahlas, jak idiot. OK, dáme si... No. Tak. Toto mal on. Ako my teraz z našej triedy natáčame ako traja na YouTube, takže to som ja, KK a LL. Takže máte aj Lokiho kanál v popisku, Google. Poď sem rýchlo, poď sem. To je zlatá baňa. Oh my god, oh my god. What? Dobrá. Mňam. Prečo? Pozor! Je tu Black Friday! Celý týždeň! Kúp napríklad umývať... Toto sa mi muselo stať. Fakt
sa mi to muselo stať. Fakt. Nahrám si Giga je... Počkajte, si tam... To tam... Bug. Fakt? No. No koniec. Dobre. OK, toto bylo všetko pre toto videjko. Ak chcete mať sériu tých zo Sliteria, tak dajte aspoň 5 lajkov a uvidím. Tak, čaute, na budúce. Čauti, čau.